Chceme od vás, aby ste vo svojich outfitoch znázornili ikonický štýl princeznej Diany. No, bude to pre mňa výzva. Snad tam něco najdeme. Cíti sa skôr ako kráľovna. Úplne z toho Anglie sála. Jenom musíme možná zakryť niečím nápis Miláno. Ježiš, krásne sú ale. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.